A či všetky objednavočky sú nachystané. Je to tady docela crazy, jako... Brno, Kráľovo Pole. V týchto uličkách zvykne byť dosť často cez týždeň problém s parkovaním. Som prekvapený, že dnes to je úplne easy. Zaparkoval by som tu kľudne ešte 3 dodávky, ale každopádne prečo som tu? Som tu preto, lebo tu mám office, mám tu kanceláriu, z ktorej vlastne prevádzkujem svoj e-shop a keďže nevlogujem len kvôli tomu, aby som ukazoval travel content a cestovanie, ale vlastne kvôli tomu, aby som normálne vlogoval to, jaký život mám, aké dni mám, tak zapojím aj tento typ obsahu. Bol som pár dní na Slovensku a teraz som v Brne, poriešim nejaké pracovné veci, dám si tu jeden chill víkend a chystám sa cestovať ďalej a robiť ďalej obsah ohľadom cestovania. Idem práve tam zaniesť nejaké veci a skontrolovať vendulu, či maká, či pracuje a či všetky objednavočky sú nachystané na odoslanie. Poďme to čeknúť. Čau. Makáš? Môžem ťa natáčať trochu? Tak jo. Som akurát povedal, že idem skontrolovať Wendy, či maká. Či balíš objednavočky. Jo, jako ty už natáčíš? 12 balíčkov dneska. Kvietok spadol. Kvetinka. Bojuje. Musí bojovať kvetinka. A môžem sa ťa spýtať nejaké otázky na video? Můžeš. Jaký som ja, jak tvoj zamestnávateľ, ako by si ma hodnotila? Fakt chci slyšet takhle? Fakt? Jo, jasné. Mě by spíš zajímalo, co čeká, že ti řeknu. Neviem úprimne, že napríklad že je to s tebou ťažké, niekedy je to crazy, ale vo výsledku akože sa s tebou dá férovo dohodnúť. No tak jsi tak nějak odpověděl sám, jako. Ale tak mňa zaujíma, čo ty, aký je tvoj názor. Toto by som čakal, akože čakal by som kritiku, ale potom aj akože uznanie toho, že není to až také zlé. A co když to je fakt zlý? Jo? Ne, já jenom se ptám, jako, Tak by že kdybych ti akože- řekla, že to je fakt zlý. No tak by som dostal akože dobrý feedback, aby som možno ho potom vedel zužitkovať na to, že by som to zlepšil. Bych řekla, že je to tady docela crazy, jako myslím si, že to není pro každýho tady vejít asi. A pokud ten člověk není jakože přizpůsobivý, tak si myslím, že tady nemá šanci vůbec zůstat dlouho. Jakože že často ti musí člověk vyjít vstříc taky, nebo vyhovět ti to, co jako chceš ty. A musí potlačit svý ego asi i, protože často jako máš takový emoční výkyvy a je to hrozně těžký občas, jako že nic třeba neříct. Já jsem taky hodně taková výbušná, buď se hádám, anebo držím hůl prostě, takže radši držím hůl. A môže sa aj hádať so mnou, vieš, o tom, že No to to je pak ještě horší pro mě. Jo, to je pravda. Ale jinak jako jo, já to tady mám ráda a nemám se kam už posunout, že jo, takže... Akože v rámci tohto zamestnania, no akože ono to není tak extra, že nemáš tu veľa podnetov na rozvoj. Ale jakože určitě mi to něco dalo, si myslím. Budeš končiť za chvíľu, že? Za mesiac a pol, za 2 mesiace. Jo. A tak budeš si hledat někoho novýho pak? Jo. Ale akože na základe toho, jak si mi dala teraz review, jak si mi dala hodnotenie, tak neviem, či niekto nastúpi.
Maťo, jak sa máš? Páčilo sa mi, ako zhodnotila Vendula a mňa ako šéfa, jak ma vníma. Myslím si, že to bolo celkom trefné a pravdivé. Musím sa priznať, že občas sa viem naštartovať, občas viem byť menej príjemný, najmä keď pracujem na riešení nejakého problému, vtedy nemám veľmi kapacitu na príjemnosť, na prosím a ďakujem a tieto veci. Je to možno niečo, na čom by som mal popracovať. Tiež si myslím, že dnešná generácia mladých ľudí je proste parta softíkov, ktorým človek nemôže nič povedať, inak sa z toho poskladajú. A som veľmi rád, že práve Wendy nepatrí medzi jedného z týchto ľudí a že je tak akurát, si myslím, tak zdravo odolná voči týmto veciam a inak by tu asi nemohla ani pracovať. Musím povedať, že mám to dievča rád, že je šikovná, zodpovedná, samostatná, učenlivá a som veľmi rád, že máme túto spoluprácu. A dúfam, že sa mi potom podarí nájsť niekoho rovnako šikovného a rezistentného ako je ona. Zajtra budem musieť túto kanceláriu / skladík pekne dať do poriadku, do pucu, povysávať, vyumývame dlášku, doriešime reklamačky a takto. Nemôžem potom vyraziť na cestu. Teraz to vlastne riešim tak, že nemám byt v Brne, totiž vedel som, že 3 mesiace budem väčšinu času cestovať a povedal som si, že na čo mi bude byt, na čo budem platiť nájom tie 3 mesiace, keď v Brne takmer vôbec nebudem. Let's go! Hey, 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 yeah. Heard the buzz in the block, something's up on the corner. So a crew with their gear got that swagger for sure. They were talking about the new trend, what they really want is something loud to make noise when they cruise down the street. Told them we're all ears, let's hear it from the start. But they just laughed and said, wait till we get our part. The one of them hit play, boom. The sound took over, the whole neighborhood knew this was the sound we wanted. We like the sound that makes you jump with the bass so deep and the rhythm so bump. We like the sound that makes you jump with the bass so deep and the rhythm so bump. Got speakers stacked like skyscrapers, wires everywhere. Turn the volume up high, no need to act for more. The bass shift the pavement, the lights started to flicker. Everybody was dancing, lost in the rhythm. Vibes take charge, this ain't just music, it's a lifestyle, a vibe. If you love the move, then you know what we mean by the sound that makes you jump with the bass so deep and the rhythm so bump. We like the sound that makes you jump with the bass so deep and the rhythm so bump. Som si kúpil kapku. Děkuji. Možno to celé nedáva zmysel takto na prvú, že vlastne prečo som sa rozhodol nemať byt, spať v kancelárii a cestovať. Ako podľa mňa tá idea je jasná a mám aj nejaký footage toho, jak som sa sťahoval, jak som vlastne vymyslel moju situáciu ohľadom bytu, keďže všetky veci, ktoré som mal v byte, som na dobu tohto môjho cestovateľského obdobia uskladnil v skladovacom kontejneri. Po úvahách a zvažovaní životnej cesty som sa rozhodol, že si kúpim obytnú dodávku, odsťahujem svoje veci do skladovacieho kontejnera a začnem robiť obsah a začnem cestovať, začnem spoznávať svet s cieľom mať zaujímavý život a vedieť ho monetizovať. On the move, yeah. Stay true to the hometown when I come to town. Yeah, check the notifications. I'm on the move. On the move, on the move. Always improving. Making moves. While the whole world is snoozing. OK, tak to by sme mali. Inak čo ma potešilo je, že všetko funguje tak, jak som si to pamätal v týchto skladovacích kontejneroch. Prístup je na telefón, je to hladké, funguje to zabezpečené, kontejnery sú čisté, je v nich elektrina, svieti tu svetlo.
Takže z tohto pohľadu veľmi dobre, aj keď si to takto pozrieme, tak ten priestor, ktorý ponúka tento kontajner, na to, že som tu dal pomerne veľký box a nejaké veci, tak to vyzerá stále, aký by bol prázdny. Ale myslím si, že nebude problém tu uskladniť všetky veci, ktoré potrebujem a ešte tu aj nejaký priestor ostane. Tell them what the sell is, and I'll be there in the